nám privádzajú, neúplne vozidla. Bolo tak trošku vás, prosím o pozornosť. Trošku uvoľníme priestor na trati, všetci stojíme a máme chvála miesta organizátor podujatia Moriska Biahodná. Trošne myslí na nima, koho všetkým nám je jasné, že dnes sa predniky organizujú najmä kvôli vám, aby ste si ich užili, aby ste dobre videli, ale pretože rovnako každému záleží na tom, aby ste si predniky užili zdraví a s úsmevom. Všetko urobíme preto, aby nám pomôžete pomôcť. Poprosíme do bezpečia. Otočím druhú polovicu štartového poda, ktoré momentálne vedie Denis Pavlík, mladočký pretekár. A pokračovať.